Kazašský kulturista Jurij Tološko sa nedávno zosobášil. Som si cvičil. So svojou milovanou neživou sexuálnou bábikou. Jeho životná láska predstavuje podľa Jurija stelesnenie dokonalosti s jemnou dušou. Neprajníkom odkazuje, že v manželstve by mali ľudia menej hovoriť a viac sa spájať. Vianoce však boli pre dvojicu veľmi smutné, pretože ich trávili oddelenie. Bábika mala totiž technické problémy a Jurij ju musel poslať k výrobcovi na opravu. Teda do opravy. Doteraz sa mu nevrátila a Jurij zvažuje, že si teda objedná novú takú bábiku. Neprajníci na internete mu však odkazujú, že by sa tým dopustil cudzoložstva. Ešte počula som o veľmi podobnom prípade. Istý pán si nevedel nájsť sexuálnu partnerku, tak išiel do sex shopu a kúpil si tam nafukovaciu anču. Doniesol si ju domov a o týždeň znova prišiel do sex shopu a predávač sa čudoval a hovorí, veď ste tu boli pred týždňom si to kúpiť a on hovoril, chcem novú, lebo túto už nemiluje. Dal mu druhú, išiel s ňou domov a o týždeň znova prišiel a hovorí, ale toto, čo už aj túto ste prestali milovať. A hovorí, ale nie, túto som miloval, ale viete, sfúčala. Pohádali sme sa, tak som ju prepichol. Olga, teda deti na toto. Zaujala tá sekvencia, kde hovorí môj kamarát, že stelesne dokonal s jemnou dušou. No však to predsa závisí, ako ju nafúkne, nie? Keď sa nežnejšie, keď sa tvrdší prístup, tak ale prifúkne. Ale nemôžeš byť taký vášnivý pri nafúkovaní, aby praskla. No to je pravda. To potom. Ale tu je ešte jedna dôležitá je hrozná, teraz téma. Teda nech sa páči, však môžu si ty ochladnúť aj v takomto prípade, ale kým si nájde tú novú, mal by sa s touto rozviesť. To je pravda, aby to bolo korektné. To musí byť, takto nemôže. Aby vedel, komu platiť. No, v prípade, že si nedá pozor.